Počúvate program kresťanskej rozhlasovej služby Kompas. Ako jeleň dychtí po vodných bystrinách, tak dychtí moja duša po tebe, ó Bože. Počúvate reláciu Živé vody. Týždeň rýchlo ubehol a my máme znovu možnosť stretnúť sa na rozhlasových vlnách. Zdravíme vás v relácii Živé vody, ktorú pripravuje kresťanská rozhlasová služba Kompas. V 3. oktobrovej relácii Živé vody sme pre vás pripravili čítanie biblického textu z 2. kapitoly listu Rimanom, článok zo zbierky Chlieb náš každodenný pod názvom Kazeta a šperk, niekoľko krátkych svedectiev o Jánovi Siráckom, evanjelistovi a publicistovi v minulom storočí a krátke zamyslenie sa nad Božou láskou v živote biblických osôb. Prajeme vám nerušené chvíle pri počúvaní živých vôd. Otvor mi oči.
Ježiša vidí. Na rade je čítanie z Božieho slova. K dnešnej úvahe autor zvolil text z 2. kapitoly listu Rimanom. Vypočujme si verše 17 až 24. Ak sa ty nazývaš Židom a spoliehaš sa na zákon, chváliš sa Bohom, poznáš jeho vôľu a poučovaný zákonom skúmaš, čo je dôležité, a si presvedčený, že si vodcom slepých, svetlom tých, čo sú v tme, vychovávateľom nerozumných, učiteľom nedospelých, že v zákone máš stelesnenie poznania a pravdy. Ty, ktorý učíš iného, seba nepoučuješ? Kážeš, nepokradneš. A sám kradneš? Hovoríš, nescudzoložíš. A sám cudzoložíš? Oškliviš si modly a vykrádaš svätyne? Hrdíš sa zákonom, ale prestupovaním zákona zneúctuješ Boha, ako je napísané: pre vás sa medzi pohanmi rúhajú Božiemu menu. Nasleduje príspevok zo zbierky úvah Chlieb náš každodenný pod názvom Kazeta a šperky. Kanadský kazateľ John Gladstone použil ako príklad nasledovania Krista smutný príbeh zo života známeho kazateľa a autora mnohých piesní Isaaca Wattsa. V mladosti sa Watts zalúbil do krásnej mladej ženy Elizabeth Singerovej, ktorá obdivovala jeho poéziu, bystrú myseľ a ducha. Nedokázala však prekonať svoj odpor k jeho zvoňajšku. Isaac bol malý, chudý, neduživý, s malými sivými očami, orlým nosom a vystupujúcimi lícnymi kosťami. Keď požiadal Elizabeth o ruku, odpovedala mu spôsobom, ktorý ho zranil. Pán Watts, tiež by som mohla povedať, že obdivujem kazetu na šperky tak, ako šperk v nej. Kazateľ Gladstone použil tento príklad a prirovnal evanjelium ku šperku a zbor ku kazete. Koľko ľudí už odmietlo dobrú správu kvôli úprimným, ale často príliš horlivým svedkom. Nie sme aj my nepríjemní a nemilujúci? Ak áno, ako môžeme byť vodcami slepých, svetlom tých, čo sú vo tme? Ak na nás nie je viditeľná Ježišova krása, nemôžeme viesť iných. Hlásajme evanjelium všetkými možnými prostriedkami. Ale modlíme sa, aby nás Svätý Duch urobil príjemnými, milujúcimi a slobodnými od hriechu. Len tak budeme môcť priťahovať ľudí k nemu. Ježiš krásny, panovník ty jasný, Boží i ľudský syn, teba milovať a oslavovať chcem každej chvíli. Autor článku tvrdí: spravodlivosť v srdci vytvára krásu charakteru. Dnešný deň, vďaka Ježiš, s tebou prežiť ho chcem. Vďaka Ježiš, že mi lásku dávaš. Volám Abba, Abba Otče, volám Abba, Abba Otče, vďaka Ježiš. Vďaka za dnešný deň, vďaka Ježiš, s tebou prežiť ho chcem. Vďaka Ježiš, že mi lásku dávaš. Volám Abba, Abba Otče,
volám Abba, Abba Otče. Ďaká Ježiš, ďaká za dnešný deň, ďaká Ježiš, s tebou prežiť ho chcem. Ďaká Ježiš, že mi lásku dávaš, volám Abba, Abba Otče. Volám Abba, Abba Otče. Ďaká Ježiš, ďaká za dnešný deň, ďaká Ježiš, s tebou prežiť ho chcem. Ďaká Ježiš, že mi lásku dávaš, volám Abba, Abba Otče. Volám Abba, Abba Otče. Ďaká Ježiš, ďaká za dnešný deň, ďaká Ježiš, s tebou prežiť ho chcem. Ďaká Ježiš, že mi lásku dávaš, volám Abba, Abba Otče. Volám Abba, Abba Otče. Ďaká Ježiš. Predivné a nevyspytateľné sú Božie cesty. Takto sme začínali minulú reláciu a takto začínal aj svoje svedectvo Ján Siracký, petrovský rodák, ktorý 2/3 svojho života strávil na Slovensku, kde žil a pracoval ako evangelista, publicista a biblický učiteľ, prevažne v kresťanských zboroch bratských. Obrátil sa ako 15-ročný mladík v Bratislave, kam sa dostal s rodičmi, ktorí odišli do zámoria na zárobky. Od svojho obrátenia Ján Siracký prežil burlivé roky svojej mladosti najprv v Amerike, potom v Srbsku, Československu, Anglicku a potom znovu v Amerike. Po druhom pobyte v Amerike a založení rodiny s Karolínou Křesinovou Ján Siracký sa usídlil na Slovensku, najprv v Martine a neskoršie v Bratislave, kde verne slúžil svojmu pánovi až do smrti. Viac o jeho pôsobení ste sa dozvedeli pred týždňom z príspevku, ktorý sme prevzali z knihy Cestou pravdy a lásky, ktorú vydali kresťanské zbory na Slovensku. V krátkej biografii autor spomenul najťažší čas v živote Jána Sirackého, keď bol nevinne uväznený a odsúdený. Na toto obdobie si s určitou bolesťou spomínajú aj jeho obežijúce deti, Rut a Ján. Takmer pred 10 rokmi v predvianočnom čase bol uverejnený v časopise Nedeľná pravda článok pod názvom Mreže zahlásanie lásky, v ktorom syn, doktor Ján Siracký, otvoril svoje srdce. Doktor Ján Siracký, klinický onkológ, ktorý je členom Medzinárodnej akadémie citológov, nositeľ slovenskej a československej štátnej ceny a ceny britskej kráľovnej za vedecký pokrok, rozpráva svoj príbeh na túto tému. Text, ktorý načítal Ondrej Betko, si o chvíľu vypočujeme. Oh!
prišiel 48. rok. Bola to zvláštna situácia byť pri tom, ako sa rozvíjal strach. Avšak pri tom strachu existovala aj akási vôľa nepoddať sa, existoval odpor a odhodlanosť. Keď napríklad kresťanské zbory komunistická vláda v 49. zakázala a veriacim neostávalo iné, len sa schádzať tajne, doma, po rodinách, robili tak aj napriek tomu, že tušili nebezpečenstvo. Slúžili sa takto aj malé pobožnosti, ľudia sa nechceli vzdať a nechceli si dať vziať, čo pre mnohých bolo princípom ich života. Bývali sme vtedy už v Bratislave a samozrejme, že také súkromné pobožnosti sa nemohli utajiť. V roku 1954 prišli po otca. Bolo pred Vianocami, dobre si na to pamätám, bol som mladý lekár, pracoval som na gynekologickom oddelení onkologického ústavu v Bratislave. Keď som sa večer vrátil z práce, dom bol plný eštébákov. Robili domovú prehliadku. Otec sedel na stoličke a pozeral, ako vyhadzujú knihy z knižnice. Mama sedela vedľa neho, bolo ticho, iba šuchot papíra a buchot dopadajúcich kníh prerušoval dusivú atmosféru. Ani mama, ani otec netušili, ako to dopadne. Ale zlá predtucha sa usídlila v nás všetkých. Ťažko sa popisuje, čo sa dialo, nechápali sme prečo. Všetko sa vo mne búrilo, ale veľmi rýchlo si človek uvedomí, že akýkoľvek protest nemá význam. V knižnici, z ktorej surovo vyhadzovali knihy, som ja sám mal svoju zbierku Biblií asi v 10 jazykoch, bola to mimoriadna cennosť. Oni však všetky knihy, medzi ktorými boli vzácne exempláre anglickej a nemeckej teologickej literatúry, prehlásili za protištátne, všetko zhabali, zapečatili, otca odvliekli. S mamou a sestrou sme ostali sami. Nik z nás nevedel, bude to len na pár dní, na dlhšie. Prišli Vianoce a boli po prvý raz bez otca. Bol to v našom živote veľký zlom, lebo Vianoce sa u nás vždy dovtedy niesli v duchu otcovho príhovoru, každý na to čakal, každý sa podriadil výnimočnosti chvíle, ktorú vytvárala úplnosť rodiny so stále silným základom. A naraz otec chýbal. Žil, no nebol medzi nami. A nemali sme v ten večer o ňom nejakú bližšiu informáciu. Až neskôr prišiel od neho prvý list, 3 mesiace po zaistení. Bolo v ňom tlačivo s textom: Nachádzam sa vo väznici v Prahe 14, kde som vedený pod číslom 38-169. Pri dopisovaní uvádzajte vždy toto číslo. V jednom liste po dlhej prestávke písal: Nemohol som určitý čas písať. Znovu vás prosím, píšte mi len o rodinných veciach. Mama ho informovala o tom, čo robíme pre jeho oslobodenie, za čo bol potrestaný zákazom písať listy na 3 mesiace.
To bol už 54. a 55. rok. Otca vyšetrovali 10 mesiacov, potom súdili a odsúdili. Za špionáž a velezradu. Dlho som ho nevidel, až na tom pojednávaní. Bol som tam len so sestrou, mama nešla. Zdalo sa mi, že je veľmi ďaleko. Bol bledý, strnulý a pohyboval sa akosi mechanicky, ako by mal pohyby nadrilované, vstať, sadnúť, nič viac. Žiadne spontánne gesto. Sálou znel ostrý, nenávistný hlas predsedkyne senátu. Obhajcovia apelujú len na ľudskosť súdu. Otec mal vtedy už 60 rokov, lebo logické argumenty ani svedkov obhajoby súd neakceptoval. Odznel rozsudok. 12 rokov väzenia. Šokovalo nás to. Naši advokáti rátali, že mu dajú 5-6 rokov, ale že to bude taký tvrdý prístup, nikto neočakával. To najhoršie nás však ešte len čakalo. Museli sme ísť domov a povedať výsledok mame. Čo sme mali hovoriť? Odsúdili ho na 12 rokov. Ale odvoláme sa? Kto vtedy veril v lepšie, keď odsúdili nevinného? Mama sa rozplakala, všetkých nás prepadla bezradnosť. Na druhý deň sme mali možnosť stretnúť sa s otcom, než ho odvezú do väzenia. Povolili nám 5 minút. Ja som to však zmeškal, prišiel som neskôr, asistoval som pri súrnej operácii a nestihol som to. Zašiel som za sudkyňou, ktorá bola predsedkyňou senátu a prosil som ju, vysvetľoval, apeloval, no bola neoblomná. Zmeškal som. Nemal som už nárok. Nechcelo sa mi to veriť, otca odsúdili na 12 rokov a ja ho teraz ani neuvidím. Je naozaj možné, aby bol niekto taký neľudský? Je možné, aby ma nikto nedokázal pochopiť? Našiel sa však jeden dozorca a ten ma predsa len za otcom zaviedol. Vošiel som do miestnosti predelenej mrežou, za ňou stál otec. Sivý väzenský mundúr, prepadnutá tvár, úsmev radosti, ale viac v ňom bolo túžby, taký smutný úsmev, pri ktorom sa oči nesmejú. A v takom okamihu na vás spadne tá tiaž z celej situácie. Nemôžete sa ho dotknúť a pritom by to tak pomohlo, pretože ten stisk rúk, aj keď cez mreže, by vyjadril všetko. Ale osobný kontakt nebol povolený. O čom sa rozprávať? Otec sa spýtal, ako sa má mama, čo robí ten a čo tamten. To je ten večný problém, v najkritickejších situáciách človek nevie, čo by ten druhý potreboval, čo ľudského mu povedať a čo je a čo nie je vhodné vysloviť. Neviete, čo je pred vami, veď reč je o velezrade, špionáži, aj keď nepodložená nejakými dôkazmi. Len samotná duchovná literatúra v angličtine stačila na 12 rokov. A to už bola polovica 50. rokov. Samozrejme, naši právnici sa odvolali na Najvyššom súde v Prahe.
snažili sa dosiahnuť kompromis, poľahčujúci rozsudok, hovorili, že nešlo ani o velezradu, ani o špionáž, keď tak len o pokračovanie nepovolenej náboženskej činnosti. Moja mama veľmi bojovala. Dostala sa do spojenia s profesorom Hromádkom z Evangelickej teologickej fakulty v Prahe, ktorý bol taká persona grata. On jej zariadil, že sa dostala až na UV v Prahe, kde iniciovala legalizáciu činnosti kresťanských zborov. Prišli ďalšie Vianoce. To bol otec už vo väznici vo Valdiciach v severných Čechách. A my sme si pri štedrovečernom stole donekonečna čítali list od neho. Tu veľmi pomáha vedomie, že na mňa myslíte, že sa za mňa modlíte a pomáha mi vedomie toho, že ma máte radi, vedomie vašej lásky. I na diaľku nás otec vedel povzbudiť, to vedomie vašej lásky, to mal byť ten princíp Vianoc, láska, darovanie, rozdávanie a radosť z neho, krásne lesklé oči očakávania detí a možno aj dospelých a to krásne slovo čaro domova a celá fantázia toho okamihu. Otcov list, ako by otec presne vedel, čo a ako to má napísať, nás akosi magicky voviedol do naozajstnej sviatočnej nálady. Boli to spoločné roky prežité doma v zhode. Neskôr sa mi podarilo otca vo Valdiciach navštíviť. V tom čase tam bola nesporne zaujímavá spoločnosť. Medzi väzňami bol nemecký generál Toussaint, veliteľ nemeckého vojska v Prahe začiatkom mája 1945. Boli tam aj viacerí vysokí nemeckí dôstojníci, aj SS-áci. Vtedy vo Valdiciach väznili aj biskupa Vojtašáka, československých dôstojníkov, ktorí bojovali v anglickej armáde proti Nemcom. A boli tam už aj komunisti a partizáni z procesu so Žingorom, aj davisti. Boli tam všetci spolu. Vytvárali však, ako mi otec rozprával, samostatné skupinky. Otec patril do skupiny biskupov a kazateľov všetkých možných cirkví. Zbližovala ich viera. Hoci bol príslušníkom protestantského krídla, nachádzal spoločnú reč aj s biskupom Vojtašákom na kresťanskej báze. S úsmevom sa spoločne nazývali Valdické ekumenické spoločenstvo. Otec o týchto rokoch rozprával málo, ale ostalo to v ňom. Než ho zavreli, musel si prežiť svoje vo vyšetrovacej väzbe. Bol už predsa len rok 1954, čas sa posunul, vyšetrovatelia, zvyknutí na priveľké možnosti, sa museli krotiť, fyzicky týrať odsúdencov už bolo zakázané. Jeden z nich vtedy otcovi povedal: máte šťastie, pán Siracký, že vás už nesmieme zbiť. Keby to bolo pred rokom dvoma, priznali by ste sa k všetkému. Otec a mnohí iní, ktorí v tom čase podstúpili vyšetrovaciu väzbu, sa k ničomu nepriznali, no aj tak ich odsúdili. Hneď ako otca zavreli, oznámil som to môjmu vtedajšiemu riaditeľovi, profesorovi Turzovi. Bol to veľkorysý, liberálne zmýšľajúci muž, ktorý sa aj v mojom prípade prejavil ako človek. Povedal mi len, že dúfa, že to dobre dopadne
A to bolo všetko, nikam na nejaké vyššie miesta nič nehlásil, ako sa to zvyklo a malo, nenasledovali nejaké represie. Bolo zaujímavé, že vďaka jednému človeku, profesorovi Turzovi, sa v ústave dokázal vytvoriť taký ostrov s liberálnymi vzťahmi v 55. roku, keď sa ešte o tolerovaní iných ako predpísaných názorov nedalo hovoriť. Mohol som pokračovať v práci. Tak trochu som aj rozmýšľal, ako sa v takej krajnej situácii postavia k človeku jeho známi, blízky, priatelia, pretože aj oni sa môžu cítiť ohrození udržiavaním pravidelných kontaktov s nežiadúcou osobou, otec špión a velezradca. Mali sme však naozaj priateľov. Nikto sa nevyhýbal ani nevyhováral, ostali s nami. Ešte aj teraz často rozmýšľam a ťažko si viem predstaviť, ako to je byť 10 mesiacov vo vyšetrovacej väzbe a potom počuť verdikt 12 rokov. Stresové situácie v tom období na otcovi určite zanechali svoje, ale nikdy nebol zatrpknutý, nepociťoval nenávisť k nikomu. Keď ho pustili z väzenia, pracoval ďalej v kresťanských zboroch. Už sa opäť dalo, kázal evanjelium, zvesť milosti a lásky, povzbudzoval, pomáhal, rozdával lásku. Vždy som u môjho otca obdivoval jeho humanizmus, schopnosť nezanevrieť na nepriatelia a možno som mu to potom, keď sa to všetko udialo, v duchu aj trochu vyčítal. Lebo dá sa naozaj vždy odpustiť. Ale nakoniec som presne túto jeho vlastnosť našiel aj v sebe. Keď v jeden deň som sa dozvedel, že otca odsúdili na 12 rokov a na druhý deň mi chceli zabrániť sa s ním stretnúť a mohlo to byť aj naposledy, človek vtedy naozaj nevedel. Veľmi som zanevrel na sudkyňu, ktorá o tom všetkom rozhodovala. Dlho ma to trápilo, nevedel som pochopiť, ako niekto môže zvoliť taký neľudský postoj. Ale za nejaký čas som sa s tým dokázal vyrovnať práve na otcov spôsob. Po niekoľkých rokoch prišla do našej ambulancie jedna stará pani. Vyšetril som ju a nález ukázal, že je nutná operácia. Povedal som jej to a opýtal sa, či niekto s ňou je, aby som mohol informovať najbližších. Povedala, že je s ňou dcéra. Ide ju zavolať. Keď dlho nešli, vyšiel som pred dvere ordinácie, na konci chodby som videl stáť starú pani s jej dcérou. Dcéra bola sudkyňa z procesu môjho otca. Spoznal som ju okamžite. Ale podľa všetkého nechcela za mnou prísť, stará pani sa totiž vrátila do ambulancie sama. Po niekoľko dní sme ju operovali. Všetko dopadlo dobre. Jej dcéra ju chodila navštevovať, ale vždy, keď sme sa mali stretnúť,
sa otočila a odchádzala. Vyhýbala sa mi. Ani sme sa nestretli. Vlastne nikdy. A tak som jej chcel povedať, že proti nej nič nemám. Že ma už trpkosť prešla. Myslel som, že by to možno aj jej trochu pomohlo prekonať vlastnú minulosť poznačenú nespravodlivosťou. Možno niekto povie, že sa ani tak veľa nestalo. Zavreli ho, odsúdili na 12 rokov, potom rozsudok zmenili iba na 7 rokov a nakoniec ho aj tak skôr prepustili. Čo je to v porovnaní s tými, ktorých kruto mučili, ktorých popravili a tiež boli nevinní? Ale to je tak. Do nekonečna sa vám vracia a trápi vás pocit nespravodlivosti, že čosi také je vôbec možné. A ten je vždy rovnako silný. Aspoň mňa sa počas celého života najviac vždy dotkla nespravodlivosť. Vždy som ju postrehol a vždy som v istom zmysle trpel, lebo niet zadosť učinenia. Pomsta, to nie je riešenie. Argumentom nie je zbiť, zabiť, či inak potrestať toho, kto robí nespravodlivosť. Čo teda s nespravodlivosťou, ktorá sa udiala? Niekto si to vybaví po svojom, oko za oko, zub za zub. Ja by som to nevedel. Vždy som si príliš vážil ľudský život a odmietam akékoľvek násilie. Odpúšťanie veľkej nespravodlivosti nie je ľahké, ale dá sa to. Ak sa v čase vianočnom naladíme na lásku, môžeme sa pokúsiť o to ponechať si v sebe čo najviac z nej aj na ďalšie dni. Môj otec tak kázal. A ja som o tom presvedčený, že láska môže všetko prekonať a priniesť plnosť života každému.
táto udalosť značne poznačila rodinnú atmosféru Siráckých. Nie je div, že si aj dcéra Ruth často spomína na toto utrpenie svojho otca a celej rodiny. Svoje spomienky na toto obdobie zverila redaktorovi redakcie Rádio Slovakia Jánovi Kučerovi. Môj otec, Ján Siracký, sa narodil v roku 1895 v slovenskej obci Petrovec v dnešnej Juhoslávii. Zvesť evanjelia počul v rodnej obci ako chlapec, keďže tam už v tom období pôsobili viaceré prebudenecké prúdy. Ale až v Amerike, kam odišiel s rodičmi za prácou, dospel k poznaniu o záchrannej moci Pána Ježiša. Na Slovensko prišiel v roku 1928 s rodinou, manželkou, pôvodom z Prahy a dvoma deťmi. Pracoval misíne na Slovensku, pričom navštevoval aj zbory v Sliezsku, na Morave i v Čechách. Bola to doba plná požehnania. Vznikali nové skupinky úprimných veriacich ľudí a následne aj zbory. Do takejto celoživotnej práce prišiel zlom. Prenasledovanie v roku 1954. Zatvorili štyroch bratov v Bratislave, štyroch v Nitre, dvoch v Poprade a dvoch v Brne. S najvyššími trestami vyšli bratia na krajskom súde v Bratislave. V nainscenovanom procese za údajnú velezradu bol odsúdený môj otecko na 12 rokov odňatia slobody, brat Pavlovič, brat Žarnovický a hrdina o niečo menej. Po odvolaní sa na najvyšší súd v Prahe bol na pojednávaní zrušený paragraf o velezrade a rozsudok znel na združovanie proti republike za nepovolené zhromažďovanie sa k náboženským úkonom. Tresty boli všetkým znížené, u otecka na 7 rokov väzenia. Z väznice v Prahe na Pankráci bol prevezený aj s bratom Žarnovickým do väznice vo Valdiciach. V roku 1955 v Prahe na Pankráci zomrel brat Pavlovič. Otecko a brat Žarnovický boli prepustení z väznice vo Valdiciach na základe udelenej milosti 27. februára 1956. Otecko bol teda vo väzení 1 rok a 3 mesiace. Samotné zatvorenie a strata oteckovej slobody boli pre celú rodinu veľmi bolestné. 15. novembra 1954 večer prišli štyria príslušníci EŠTB a hneď zostra začali domovú prehliadku. Bývali sme vtedy spolu s rodičmi môj brat, môj muž a náš malý 3-ročný chlapec. Prezreli od povale do pivnice v dome všetko. Žiaden kompromitujúci materiál nenašli, lebo sme nič také ani nemali. Vzali veľa duchovných kníh, pre ktoré prišli ešte aj na druhý deň. Otecko mal bohatú knižnicu výkladov písma svätého, hlavne v angličtine a nemčine. Keď príslušníci EŠTB povedali, že otecka zaisťujú, bol to pre nás všetkých úder. Moja mamička, vždy dosť rázna, vyhlásila: "My sme sa s mojím mužom ešte nikdy nerozišli bez toho, aby sme sa spoločne nepomodlili." Tak sa otecko aj nahlas pomodlil pred všetkými a odovzdal seba i nás doma do ochranných rúk Pána. Nastali smutné časy. Otecko sa nevrátil. Chodili k nám ďalší príslušníci s dotazmi, zapísali niektoré oteckové veci, ako zariadenie, aj ošatenie. Návšteva na krajskom súde v Bratislave bola povolená až po vynesení rozsudku, listy boli tiež veľmi obmedzené. Pred pojednávaním sme navrhli obhajcovi na krajskom súde v Bratislave svedkov, obhajoby, ktorí by dosvedčili, že otecko nikdy nekázal s politickým zameraním proti vláde alebo proti zakladaniu družstiev. Veľmi sme si vážili dvoch úprimných bratov, ktorí už pred vojnou vstúpili do strany, jeden zo Zvolena, druhý z Môťovej, ktorí docestovali svedčiť v prospech obhajoby, ale sudkyňa ich nepripustila. Takisto docestoval na súdne pojednávanie úprimný brat, družstevník z jednotného roľníckeho družstva Batizovce a chcel svedčiť pri obhajobe, ale nebol pripustený.
Jednej sestre z okolia Bratislavy sa naskytla príležitosť hovoriť s prokurátorom, čo využila na obhajovanie bratov a vysvetlenie činnosti zborov, avšak ostalo to bez účinku. Mamička si veľmi vážila takéto prejavy lásky a odvahy. Veľkým povzbudením boli pre ňu aj návštevy niektorých bratov i sestier. V druhej polovici roku 1955 začala moja matka písať na rôzne úrady, ministerstva, kanceláriu prezidenta, na ústredný výbor KSČ v Prahe, čo sú kresťanské zbory, aby im bola povolená činnosť a aby boli zatvorení bratia prepustení. Takýto prísľub dostala mamička na ústrednom výbore KSČ v Prahe, kde som bola aj ja s ňou. Medzi tým v žiadostiach o povolenie činnosti kresťanských zborov boli veľmi aktívni bratia z Ostravska, hlavne z radov Baníkov. Pán sa oslávil, dostali sme povolenie zhromažďovania v roku 1956, bratia prišli domov z väzení. Otecko s bratom Žarnovickým 27. februára 1956. Bol vtedy krutý mráz, minus 21 stupňov Celzia. Otecko bol veľmi chudý, unavený, ale šťastný, že je zase doma. Pán dopustil, ale aj vyslobodil a otecko mohol ešte slúžiť slovom Božím v zbore 17 rokov, kým si ho pán odvolal v roku 1973 do večnej slávy vo veku 78 rokov. Sveta udolí. Cesta k nebu mám v ňom bramen síly. Do srdca mi pokoj vstupí s ním. S ním chcem ísť nech čokoľvek sa stane. Veď on večne dušu spokojí. A keď telom i strach smrti vanie, duch môj zlého s ním sa ne bojí. Vrchy, lesy, more, skaly, únavu mi cestou pôsobia. Ruky Pána pozdvihnú ma v žiali, víťazstvom raz i mňa ozdobia. Keď vodcom je a radcom mojím, istec je svoj nikdy neminie. A keď v žiaľoch nečakaných stojím, vrúcnejšie sa k nemu. Často ona
šťastný skončím beh. A keď na mňa príde smrtím dloba, daj mi šťastne uzrieť Boha breh. K tebe nádej upiera sa smela, Jezum môj, veď tvojí nezhynú. A keď zbavíš dušu stanku tela, príjmi si ma v nebie z očinu. Mnohí veriaci ľudia staršej generácie na Slovensku, ale aj u nás, si živo spomínajú na osobu Jána Sirackého. Jeden z nich je aj Ján Kučera, básnik a redaktor rozhlasovej spoločnosti Rádio Slovakia. Čo pre Jána Kučeru z Bratislavy znamená meno a osoba Jána Sirackého? Nuž, Jána Sirackého som poznal pomerne veľmi dobre a zdá vyše 30 rokov. Bol to pre mňa vzor staršieho brata, veľmi skúseného písmaka, veľmi múdreho človeka a naviac mne bol veľmi blízky tým, že bol ohromne vtipný. V každej kázni, ktorých som počul vlastne stovky, vždy mal nejaký príklad na porúdzi, ktorý veľmi oživil to slovo, ktoré hovoril. No a ja do dnešného dňa využívam veľa z tých krásnych príkladov. Mal som tu milosť od Boha, že som v posledných rokoch býval vedľa neho a tak sme sa takmer denne stretávali. Boli sme často zhromaždení, on ma vždy pozbudzoval, aby som proste pracoval pre pána a keď som aj prechádzal určitým utrpením a nejakými chorobami, viem, že bol som v nemocnici a prišiel za mnou, priniesol mi knižku, jednu lebo dve a vždy to bolo veľmi milé. Prišiel k nám do rodiny, nečakane to bolo jeho takou špecialitou, že sme boli proste doma nepripravení, naraz kto si zaklopal a pozeráme, a Ujko Siracký, sme ho volali familiárne, Ujko Siracký, bol taký naozaj veľmi milý, mal veľmi srdečný vzťah k mladým ľuďom, k deťom, k dospelým, k starým, ale vedel byť aj veľmi prísny. Keď zistil, že niečo nie je v poriadku, že niekto porušuje biblické zásady a vôbec Božie príkazy, tak to vedel veľmi sa rozhorliť a vedel proste aj rázne povedať, tak to teda nie. A vedel aj veci zakázať a nazvať veci pravým menom. No samozrejme, mňa oslovilo veľmi to, ako aj trpel pre pána, bolo niekoľko mesiacov vo väzení, ale ho to nezlomilo a vrátil sa zase do práce. Keď boli ťažké časti, všetko bolo zakázané, neprípustné, on vedel v pravý čas proste využiť ten čas, ktorý mal. A ešte aj v ten deň, pamätám si ako dnes, keď to bolo, keď mal ísť do zhromaždenia, bolo to v stredu večer, mal slúžiť Božím slovom, pripravoval sa, došlo mu nejako nevoľno. No a tak bol náhle odvolaný k pánovi. Takže spomienka na neho je naozaj vynikajúca. Nikdy na neho nemôžno zabudnúť a myslím, že je naozaj žiarivým vzorom, ktorý bude u pána veľmi vysoko ohodnotený. Vážení poslucháči, bez hociakých dodatočných komentárov ukončíme tento portrét duchovnej osobnosti Jána Sirackého slovami listu Židom. Pamätajte na svojich vodcov, ktorí vám hlásali Božie slovo. Dobre si všímajte, aký bol ich odchod zo života a spôsob žitia. Nasledujte ich vieru. Rozlúčime sa krátkou úvahou z pera Jána Hudeca o Božej vyvoľujúcej láske,
ktorú nadpísal titulkom Boží príkaz a zasľúbenie. A Hospodin riekol Abramovi: Výjdi zo svojej zeme a zo svojho príbuzenstva a z domu svojho otca a choď do zeme, ktorú ti ukážem. A učiním ťa veľkým národom a požehnám ťa a zvelebím tvoje meno a budeš požehnaním. Bolo to zvláštne Božie zjavenie niekdajšiemu obyvateľovi chaldejského mesta Úra, Abramovi. Zjavil sa mu všemohúci Boh, stvoriteľ neba i zeme. Prehovoril k nemu a dal mu zvláštny príkaz a s ním vzácne zasľúbenie uvedené v citovanom verši. Podľa predchádzajúcich dvoch veršov Abram v tomto čase žil už v aramejskom Chárane, kam sa jeho otec Terach presťahoval s celou svojou rodinou. A podľa Bohom vdýchnutých slov prvého mučeníka cirkvi Štefana, bolo to už druhé takéto zjavenie sa Boha Abramovi. To prvé s rovnakým príkazom udialo sa v chaldejskom Úre. Asi príčinou jeho otca zostal tento Boží príkaz Abramovi naplnený len čiastočne. Keď po smrti svojho otca Abram znovu počul tento Boží príkaz so vzácnym zasľúbením, neváhal a išiel do kananejskej krajiny, ktorú Boh zasľúbil dať jeho potomkom. Prečo Pán Boh takto zvláštne povolal a viedol Abrama? Bola to Božia vyvoľujúca láska, v ktorej si v ňom vyvolil na zemi zvláštny ľud. Tomuto ľudu dal osobitné zjavenia seba, svojich skutkov a svojej vôle i osobitné poslanie medzi národmi. Tento národ je Izrael. Cezeň prišiel celému svetu spasiteľ, Ježiš Kristus, ktorý znova príde ako král celej zeme, aby na nej nastolil svoje kráľovstvo spravodlivosti a pokoja. Buďme vďační Bohu, že vo viere v tohto kráľa môžeme už teraz duchovne žiť v tomto Božom kráľovstve.